Prichádzajú ďalšie a ďalšie dôkazy, ktoré potvrdzujú, že Západ si želá pokračovanie vojny na Ukrajine. Z mnohých dôvodov. Ja si dokonca myslím, že vojna vyhovuje aj prezidentovi Zelenskému, pretože prichádza neustále pomoc na Ukrajinu. Tých dôvodov je pomerne veľa. Preto, ak niekto si myslí, že to je ďaleko od neho, lebo býva v Anglicku, Spojených štátoch alebo v Španielsku, tak sa veľmi mýli. Eskalácia napätia, ktorá bola spôsobená rozhodnutím amerického prezidenta Bidena, je šialená, je šokujúca a nemá jednoducho miesto v roku 2024. Dá sa to vysvetliť aj tak, že stará administratíva americká chcela zúžiť priestor novému americkému prezidentovi, pokiaľ ide o možnosť vyjednávania. Určite sa to dá charakterizovať ako pokus za každú cenu zastaviť akékoľvek mierové rokovania. Ale za tým všetkým je predovšetkým eskalácia napätia. Keď už začínajú lietať rakety nad hlavami a zasahovať rôzne ciele, je len otázka času, kedy dôjde k tragédii, ktorá môže naštartovať konflikt nevídaných rozmerov.